V dnešných Fresh News ti vysvetlíme, o čom je kauza Gorilla. Pozrieme sa, čím sa radšej značka Daniel Wellington nechváli a ukážeme ti, že Tesla vôbec nie je taká dokonalá. Sleduješ štvrtkové Fresh News. Výber toho najzauplynulé dne pripravený, tak poďme na to. Dnes začíname kauzou, ktorou žije celé Slovensko. Venuj prosím nasledujúcim minútam pozornosť aj ty. Hoci sa ti môže zdať, že sa ťa tieto veci netýkajú, myslíme, že o Gorille budeš ešte počuť. V stredu ráno mailom do viacerých redakcií niekto zaslal skoro 39-hodinovú nahrávku plnú nechutností, ktorá je údajným dôkazom korupcie na najvyšších poschodiach našej krajiny. Nahrávka sa týka jednej z najväčších korupčných kauz menom Gorilla a my ti teraz zodpovieme základné otázky, na ktoré by si mal poznať odpoveď. Zverejnená audionahrávka údajne pochádza z bytu na Vazovovej ulici v Bratislave, ktorého majiteľom bol Zoltán Varga, bývalý policajt a podnikateľ, ktorý spolupracoval s Pentou. Hovorí sa, že práve na základe jeho telesného výzoru dostala názov samotná kauza. Ústrednou postavou spisu Gorilla je spolumajiteľ finančnej skupiny Penta Jaroslav Haščák. Spomína sa v nej aj meno súčasného predsedu strany Smer Roberta Fica. Podľa spisu Gorilla si mal Fico po príchode do bytu vypýtať Coca-Colu, čo po dlhých rokoch zľudovelo. Podľa prepisov aj zvukovej nahrávky, ktorej autenticita zatiaľ nebola potvrdená, sa bavili o politike, financovaní strán či o zdravotníctve. Na nahrávke sa hovorí aj o korupcii, províziách, úplatkoch a čiernom financovaní niektorých politických strán. Do bytu vraj často chodievala aj Anna Bubeníková, členka výkonného výboru Fondu národného majetku, a Jirko Malchárek, ktorý bol vtedajším ministrom hospodárstva za druhej vlády Mikuláša Dzurindu. Kto teda vlastne spravil v rokoch 2005 a 2006 nahrávku? Byť na Vazovovej ulici v Bratislave, kde sa odohrali všetky rozhovory poukazujúce na prehnito Slovenska, bol zhodou okolností susedným bytom vtedajšieho príslušníka SIS Petra Holúbeka, ktorý je kladnou postavou tohto príbehu. Nahlasil totiž podozrivé stretnutia mocných v susednom byte. Tajná služba umiestnila so súhlasom súdu odpočúvacie zariadenie do zdieľanej steny medzi dvoma bytmi a namierila ho na priestor, kde sa údajne o korupcii bavili Haščák s ďalšími ľuďmi. Do dnešného dňa nebol nikto v kauze Gorilla obvinený bez toho, aby bolo nakoniec obvinenie zrušené. Jeden z najväčších korupčných škandálov našej krajiny nemá žiadneho viníka a ani závery súdov. Kauzu vyšetruje špeciálny tím zriadený výhradne na tento účel. A čo na to samotní aktéri? Penta tvrdí, že s nahrávkami, ktoré sa v týchto dňoch objavujú na verejnosti, je s najväčšou pravdepodobnosťou manipulované a považuje ich za nedôveryhodné. V súvislosti so zverejnením nahrávok podáva aj trestné oznámenie. Korupciu opakovane odmietli Bubeníková aj Malchárek, ktorí už dnes v politike aktívni nie sú. No a Robert Fico reaguje so slovami, že sa tu hrá jedno obludné divadlo. Prejdime k inej téme. Internetom sa v posledných dňoch šíri šokujúce video, na ktorom môžeš vidieť, ako sa testujú chemikálie na zvieratách. Upozorňujeme, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre citlivé povahy. Organizácie bojujúce za práva zvierat sa infiltrovali do nemeckého laboratória nedaleko Hamburgu a natočili, ako tam zaobchádzajú s uväznenými zvieratami. Ako môžeme vidieť na záberoch, na zvieratách bez štipky citu testujú rôzne toxické látky. Zamestnanci sa podľa tajného pracovníka správajú nehumánne a neprofesionálne. Aktivisti žiadajú, aby laboratórium zavreli a tiež, aby sa sprísnili zákony v Nemecku. Poďme ďalej. Hru Fortnite zmazali, čím šokovali celý svet. Následne prišla prakticky nová hra, ktorá na seba strhla pozornosť hernej komunity. Po 10. sezóne Fortniteu všetci čakali 11. Na konci sezóny však akási čierna diera vcúcla celú hru aj s mapou. Fortnite prestal fungovať, na sociálnych sieťach mlčal a začalo sa o ňom písať na celom svete. Išlo však iba o marketingový ťah a hru s kompletne vynovenou mapou spustili v útorok okolo obeda. Na Refreshery sme sa detailnejšie pozreli na značku hodiniek Daniel Wellington. Oplatí sa ich kúpa? Startup založený v roku 2011 potreboval iba 3 roky na to, aby predal svoj prvý milión hodiniek. Majiteľ značky, 34-ročný Filip Tisander, sa stal milionárom a vo Švédsku vraj vlastní najdrahší apartman v krajine.
Háčik v hodinkách Daniel Wellington je však v tom, že hodinky vôbec nie sú také drahé, ako vyzerajú. Zakladateľ Filip nakupuje pár eurové japonské strojčeky produkované vo veľkovýrobe ako na bežiacom páse a v Číne z nich skladá produkt, ktorý potom predáva po svete možno s 500 až 1000% prírážkou. Viac o značke Daniel Wellington sa dočítaš v článku na Refreshery. A čo nové vo svete motošportu? Prvý vzájomný súboj ukázal, prečo sa Tesla nemôže porovnávať s elektrickým Porsche. Nemecká televízia Vox prišla s veľmi zaujímavým porovnaním oboch modelov, ktoré postavila bok po boku, čím tak pravdepodobne zabezpečila vôbec prvý drag race. I keď Tesla SP100D papierovo zrýchluje lepšie ako Taycan Turbo S, s mokrou dráhou letiska si vo výsledku vždy lepšie poradilo Porsche. Väčšiu pozornosť si ale zaslúžil osý test, kde model S doslova pohorel. Vrcholná Tesla totiž nedokázala pri rýchlosti 90 km za hodinu za mokrých podmienok okopírovať vytýčenú trať. No a na záver si pozri krátku ukážku z ankety, ktorú sme si pre teba pripravili v spolupráci s ČSOB. Mladých Slovákov sme sa pýtali, či poznajú konce známych filmov. Vieš mi napríklad povedať, ako skončí taký ctihodný občan? Neviem, čo to je za film. Nie. Viete mi napríklad povedať, ako skončí film Titanic? Zle? Tragicky. Tragicky, priamo až pragmaticky, ale lístky do kina odo mňa vyhrávate. Nech sa páči. Ďakujeme. Štvrtkové Fresh News sú na konci. Ty máš aké plány ešte na dnes? Ja sa chystám do Prahy, tak mi napíšte nejaký tip, že čo by som tam mohla robiť. Super. Vybavené. Jupi. Jupi.